Tento plochý mob je nevyhnutnosťou pre nadšencov upratovania. Skutočný zázrak v upratovaní, bez námahy zvládne všetko od denného dôkladného upratovania po babičke až po rýchle odstránenie prachu pre lenivých ľudí. Ako náhle ho vyskúšate, zamilujete si ho. Jeho dizajn je neuveriteľne premyslený. Ohybná predĺžovacia tyč s dĺžkou 110 cm vám umožňuje čistiť nízke miesta, ako sú pod posteľami a pohovkami, bez toho, aby ste sa museli ohýbať, a zároveň ľahko dosiahnete na vysoké miesta, ako sú stropy, skrinky, sklenené kryty kúpeľní a dokonca aj okraje a sedadlá. Toalety, stavaná funkcia automatického upnutia využíva ozubené klipy na zabezpečenie bezpečného uchytenia a zabránenie sklznutiu. Vhodný pre bežné handričky, uteráky na tvár, staré uteráky a dokonca aj obliečky na vankúše. Na upevnenie stačí jemné stlačenie a výmena handričiek je tiež veľmi pohodlná. Jeho čistiaca sila je bezkonkurenčná a jeho savosť je mimoriadne vysoká. Rýchlošné podlahy, je protišmikový a ľahko absorbuje vlasy, nečistoty a odolné škvrny. Čím sa môžete rozlúčiť s únavným utieraním prachu. Stavaná škrabka kombinuje funkcie striekania, sušenia a žmýkania pre ešte lepšie výsledky čistenia. Mimoriadne jednoduché použitie, nevyžaduje umývanie rúk. Po použití vyhoďte alebo vyperte a znovu použite staré mopy hygienické, ekologické a cenovo výhodné, pričom sa vyhnete zašpineniu rúk, vybavené háčikmi pre pohodlné skladovanie, úsporu miesta a dvojnásobnú účinnosť čistenia, praktický a všestranný na čistenie podláh, okien, obkladov, vnútra skriniek a dokonca aj kúpeľný, skutočný expert na čistenie, ideálny pre pracovníkov v jasliach a rodiny milujúce čistotu, ktorý uľahčuje a bezproblémovo čistí domácnosť a udržiava váš domov čistý. Prineste si tohto nevyhnutného pomocníka na čistenie domov ešte dnes.